Hi guys, moje meno je Xavier, ja vás vítam pri mojom ďalšom videu z Team Fortress 2. Trošku som sa zakoktal, nevadí. Takže, ako som slúbil, máme tu za snajpera video. Za snajpera mám takýto pekný item, kľúčik, že Hatsman, a dal som si vlastne tento štít. A hráme mapu Badlands, kde je vlastne takáto divná textúra, môžem to tak povedať asi. Hráme znova na Capture Point. Ako som pokročil so spájom, možno sa... pekne! HP. Kde HPčko? So spájom som tak pokročil, ešte sa musím dorozprávať. Shit. So spájom som tak pokročil, že mi tam padli Deadringer, sa mi to tak volá. No proste takto, to by som vám tu ukázal. Spy som pokročil, padol mi knife, s 30 zabití, už tam mám Deadringer a to je tak všetko, čo mi tam padlo. Vynikajúce. A za snajpera mám Hatsman a ja aj tento look som si vypožičal, ale tento som získal normálne, ale ja by som zatiaľ hral za ten, čo som si vypožičal, lebo ten je očisi lepší. Neviem, ale očišom je lepší, ale určite lepší. Takže to ja taký znalec Team Fortress, ako som povedal. Ešte by som chcel upozorniť na jednu vec, že dozvedel som sa, nie dozvedel, no ja som ho nevedel. Je také fórum pre nepopulárnych youtuberov, pre ktorých začínajú točiť videá. Bude v popisku videa, môžete si tam uverejniť svoj kanál, opýtať sa na niečo, alebo proste grafika tam hľadať, alebo niečo také, na partnera na točenie, proste všetko okolo točenia. Au. No proste super stránka. Au. Ne, rebel. Au. Ne, ja som slepý. Ale čo mi hrabe? Pekne! To bola nádhera. Tebe neverím. Dobre, verím. Musíme si spraviť pečko a pre náboje, to je hlavné. No a ešte som to nedopovedal. No proste to je také fórum, kde si môžete hľadať to grafika, partnera na točenie a tak ďalej. Shit. Pekne. No, mal som malejší strich, takže teda skôr vypnutie videa. No a potom je ešte taká facebooková stránka, ktorá sa volá Nepopulárni youtuberi. Určite ju budete mať v popisku videa, určite tam hoďte like. Každý mesiac alebo týždeň vyberá, to si sa istý, nejaké video, že proste ktoré je najlepšie týždňa alebo niečo také. Úplne super, ja som tam ako teraz poslal svoje video. Áno, to je jedno. Takže, pekne. Ďalší. Otevřít batoh. Neviem. To nechcem ani. Že... Povyšiť to. No ja to nič nechcem zatiaľ, takže... Neviem, čo vymažem. Toto mlieko. Toto sadu. Bože môj, my sme prehrali, bože môj. Ty kokos, no nevadí. No, nehral som, no toto som fakt posral, no nevadí. No, to preto to moje kecanie. Nezabiješ ma. Dobre, nezabil ma. Tak no, mne to fórum pomohlo, tak opäť odberov. Pre niekoho je to hrozne málo, ale pre mňa je to dosť veľa. Samozrejme som sa do tej súťaže na tej facebookovej stránke zapojil. Dal som tam moje video, moje meno vám nebudem prezentovať. A proste, podľa mňa, meno není dôležité, to isté je zlat. Nie, že by som bol zase nejaká vypasená veverička, ale... Proste je mi to také trápne tam dávať moje osobné fotky.
Chápete, ešte ja keď som taký sexy. Chápete, na čo by som to tam dával? Ty taký sexy ako ja. Ja s tým hrám hrozne tak ofenzívne idem. Scout, aha, to je náš. Ja s tým hrám tak ofenzívne, dobre. Neviem prečo s tým hrám tak ofenzívne. Ja si myslím, že to je spy. Robíš zo mňa prdel, on si ma nevšimol. Musíme to využiť. Rebel. Pekne. Dorazil som ho. Pekne. No, toto mi nevyšlo, takže to je tak asi tak všetko, čo som zopovedal o tej facebookovej stránke a tak. Je to fakt dobré, budete to mať v popisku videa. Ešte som sa vás chcel opýtať na niečo. Neviem, či mám hrať za medika, lebo to bude také nudné video, že len healovanie a proste nič, že proste budem takto len behať. Jak debil, takto stále behám. Nič, takže podľa mňa by ste mohli napísať, že či to mám preskočiť, alebo nie, lebo to fakt neviem. Čakaj, my ideme proti červeným, že? Au. Nie, nepoď za mnou. Nechoď za mnou. Pekne. Poď sem. Pekne. Pekne. Co? Ty kokos. Pekne. Ty, toto bolo hrozne pekné. Tu ja to hrám do snajpera, nie je moc často. Nejak pol hodinku tam mám nahratého teda. Každopádne chystám sa, viem, že to ešte ďaleko, hrozne ďaleko, ale chystám sa spraviť súťaž na mojich 150 subscribov. Bude tam súťaž asi o passive card alebo o niečo také podobné, proste niečo, čo má peňažnú hodnotu. Alebo proste o nejaký gift code na Minecraft alebo niečo také. Možno, že tí, ktorí sledovali môj Minecraft, alebo čo som tu točil vlogy, čo sa volalo inak, tak už tu nikdy v živote nebudú vlogy, možno, že časom. Ja som len dal. No nevadí. No proste, že tu už budú let's play, som chcel povedať. A neviem, toto je taký kecací let's play. No nevadí, už nebudem nič kecať. Proste Minecraft ešte bude, to píšte si, ale Skyblock možno, hej, ale s druhým serverom. Lebo ten server sa resetoval a dali úplne novú IP adresu a tam úplne nová mapa. Takže chápete, Skyblock priti. No dobre, už nebudeme kecať o tom, ideme hrať. Poďme, ideme. Teraz tu nabehnem jak svat. A nikto tu není, to je dobré. Au. Si ma zradil, nemám ťa rád. Nevadí. Koľka ty sme? 7 kg, to dobre mi. No. Takže sme naspäť. To bol krátky strih, len tak. Nevadí. Tam na random, tam vystrelím. Počkaj. A teraz dám pentu. Nie. Dobre mi. Asist. Best. Nie! Nedáš na solidérov. Teda soldierov. No neviem proste. Nie som dobrý v slovenčine. Au. HP. Potrebujeme... Shit. Dobre. Som chcel povedať, že heal.
Ó, víťazný tým modří. Best. Pekné. Môžeš by bol dole. Tak ja sa zatiaľ napojím, môžete to mi ospravedlňte. Ňam. No, to bolo moje exkluzívne kakauko. No a už som sa rozhodol teda, tak za toho medika nebudem teda hrať. Pôjdeme rovno na engineera, no to bude teda bomby. To budú bomby. To ja hrám ofenzívne, takže to budú bomby. Nie. Nie. Pekne. Čo má znamenať? Ale pekné to bolo, toto bolo pekné, to musíte uznať. Neviem, či to nedáme ako opakovaný záber. No majú sniper, ale dáte sa mi tak na hovno hrať, neviem prečo, lebo tam taký veľký zoom tam je, neviem. Proste také mi je to nepríjemné. No a zatiaľ vyhrávame, ja som ešte ani jeden bod nekapštil. Fú, jak sa mi šťúka. Grgá, všetko možné. To mi ospravedlňte. Som ťa chcel zabiť. Aha, my už môžeme ísť donútra. Teda môžeme ísť kedykoľvek, ale... Nie! Nie! Hápko, hápko. Pekne kill. Je to tam. To tam, videli ste to? To som zabil ja. Pekne. Pekne. Dobre my. Sme červení, boli sme modrí, nie? Dobre, takže máme 9 kg. Tu bez takéto posledné kolo. No nie posledné, ešte dáme 3-4. To best. Díky za liečenie. Tak na random. Počkaj, my sme proti modrým, že? Ty vole. Keďže ten šíp doletí posratý, by bol dole. Keďže tento má ten istý look, čo ja. No aby ste nepovedali, že som nejaký, čo si prenajem itemy, tak vám to ukážem, jak to viem s mojim Hacmanom. Hacman. No, ten mám. Ten noobský. Ešte by som chcel spraviť na taký ten posledný diel, čo budem točiť Team Fortress 2, úplne, že všetky postavy dáme, tak by som dal takú súťaž, že že budete so mnou hrať proste a no proste, že si zahráme a to bude mať najlepšie skore, alebo sa mi bude najlepšie páčiť, jak hrá, tak by som mohol tradenúť nejaké itemy úplne zcela zdarma, napríklad na Heavyho nejaké rotačáky a Solidera nejaké bazúky, proste barčo. Čo budete chcať? Okrem mojich vecí, tých hlavných, chápete? No nedropnem vám zlatý rotačak. Ne, môj noobský parkour, nevadí. Medic, medic, medic. Ak ho dám, tak som porec. Kebyže tie šipy dolietajú, tak by som ho aj tak netrafil. Nevadí. No. Batatatatatatatata. O, to je pekný dotačak. Noob. Prehral noob. Noob. Juhú!
ideme na to. A prehrávame. Ne, nekapštrujte to. Pekne! To bol double. Počkaj, to len ubranil. Už som chcel povedať, že double. Pekne, zachránil som ho. Čo? Ukáž, aký to je achievement. Achievement, teda. Zabij medika, ktorý je pripravený spustiť Ubercharge. Best. To som vedel, že má Ubercharge nabitý. Sprisám. Tomu pomôžeme. Si to opravuj. Žena moja. Oša, prečo ne, Piro? Ne. Pekne. To čo má znamenať? Ako? Keďže nemáme toľko debilkov AFK, najlepšiu. Best mačeta. Dávajte, však to bránte. Dobre, tak je to na mne, no proste, čo si budeme nalhávať. Som videl medic. Shit. Nie. Tak, ja si myslím, som drkol do mikrofónu, tak ja si myslím, že už je čas to ukončiť, neviem koľko natáčame, neviem, počkujem sa, zhruba koľko, ešte si dáme posledné kolo, alebo počkaj, že sa vlastne mení mapa, takže mení sa mapa, tak vlastne počkáme, dokým sa nás zmení a potom by sme to už mohli vlastne ukončiť. Vidíte, zase ja mám nahratých 6 hodín. To je dobrá mapa. Tam sme to mohli točiť. No nevadí. Však prečo ne? No. Odesílanie informácií o klientovi. Dobre. Takže ideme napríklad ku modrým. Tak. A ja by som sa chcel teraz s vami rozlúčiť. Zdraví vás XSX a by the way.